Nemám žiadny mikrák, že by ma bolo lepšie počuť, takže bude nás počuť trochu blbo. Takže trochu aj kričej. Dobre, to môžem nahlas rozprávať, to je super. Takže ja vždycky nahlas rozprávam, lebo ja som zvykla aj potichšie rozprávať, ale potom ma nikto nepočuje. No, takže ahojte. Točíme to prakticky v ten istý deň, ale o tom nikto nemusí vedieť. Vedľajšie informácie toto. Protože ona väčšinou cez týždeň teda není tu na, takže potrebujeme aj akože... Efektívne využiť čas. Áno, keďže konečne je zase na víkend u nás. Konečne, po dlhom čase. Takže... Ja som rada, že som doma. No, toto je vlastne tvoj asi jediný zošit, ktorý si bringla so sebou. Áno. Je to odo mňa. Ten zakladač, áno. A potom už tam iba odkladám materiály. Všetko je tu akože hentok, no a toto je učivo. Napríklad má tu učivo ako prvé, čo tu má. Je tu, že anatomické názvoslovie. Názvoslovie. Náuka ostaviť, čo? Je to akože dosť náročné pravdepodobne učivo. Povedz mi, učí sa ti to ľahko alebo ťažko? Na tom, že napríklad tie prvé učiva, čo si práve spomínala, to anatomické názvoslovie a potom vlastne hneď to druhé, že roviny, polohy, smery. Tak toto bolo ešte také jednoduché, lebo nám to proste, není tam toho tak veľa. A bolo nám to vysvetlené už v škole, ale potom už dostávame teraz vlastne, že máme učebnicu a on nám povie proste, učiteľ nám povie, že ktoré strany si máme spracovať a vlastne takýmto spôsobom vlastne potom buď na intraku alebo cez víkend. Takže máme málo voľného času, ale musíme to spracovať a musíme sa to naučiť. No a ešte si raz spomínala, že akože aj akože dostaneš 20 strán na ten víkend, že to je akože dosť blbé. Je to blbé. Takže očividne je to aj náročné na mysel, akože a také. A možno nie každý by na to mal psychiku a žalúdok hlavne pozerať do tela nejakého zvieraťa. Napríklad ja na to nemám žalúdok, ale verím tomu, že veterina je akože pre dosť veľa ľudí. Takže mi povedz, aké máte napríklad plusy. Akože, čo je akože dobré na tejto veteríne, je proste to, že akože sú tam už fakt iba ľudia, ktorí to chcú robiť a že je to také, že už máte ten jeden mindset, že proste, čo sa týka akože tohto, že kolektív je tam celkom fajn, lebo fakt ste ľudia, ktorí máte podobne vysoké IQ, hej, lebo však dostať sa na veterínu, niečo to stojí, niečo v tej hlave musíte mať. Takže vlastne je to také, že jedna vec je ten kolektív, veľmi to pomáha na psychiku, druhá vec je to, že tým, že sme vlastne veterina, tak máme na odborných predmetoch si môžeme doniesť zvieratá a je to také, že dobré na psychiku, že máte sa na nohách, píšete poznámky, alebo máte psa na nohách, škrapkáte a je to celkom také príjemné. Ale akože veľa akože takto, že plusov vyslovene tá škola nemá. Akože napríklad tie súťaže. Takže ešte to je jedna vec, že akože áno, máme súťaže, ale zároveň vlastne keďže my sme veľa ľudí z ďaleka a síce aj máme psy, s ktorými by sme aj boli super, že pracovať, lebo môj pes je šikovný, ale ja som z ďaleka. A ten pes tam nemôže byť cez noc a na intraku nemôže byť. Takže akože áno, môžeme mať psy vlastne v škole, ale iba cez deň. Čož vlastne je potom nemožné pre nás ľudí z ďaleka doniesť psa. Ale na súťaže je to veľmi dobre vyriešené, že keď sú v škole sa dejú nejaké súťaže, tak vlastne je so školou dohodnuté, že prídete ráno v pondelok, že na intrak nejdete v nedeľu, idete pondelok ráno do školy a pondelok večer po tej súťaži odchádzate a prídete v útorok ráno a môžete vymeškať pár prvých hodín. No a čo také je najviac náročné na tom akože učení? Na tom učení je najmä náročné to, že my vlastne dostávame veľa a naraz sa naučiť. Že fakt proste máme rozvrh preplnený, fakt povedala by som z môjho názoru, že kraviny, lebo fakt máme, že dejepis a že fyziku. Vyzerá na to, že dobre, to určite použijem, tento zrychlený rovnomerný pohyb, keď budem sedieť na veterinárnej klinike, áno, to budem rátať vo voľnom čase, úplne sa vidím, hej. Alebo idem si spomínať na pravek a chronologické rozdelenie dejín, hej. Je to také, že
Ale zase chápem, že oni musia mať nejaký proste počet predmetov, ale zase skôr keby sme tie predmety, ktoré máme, tie najdôležitejšie, mali častejšie, tak by to bolo lepšie. Máme veľa nepotrebných predmetov, ešte jazyky sú dobré, ale tak potom už príde fyzika, dejepis. Pozrieme na to, že je dobré, na čo to tu máme. A na dejepise sa čo také učíte? Na dejepise reálne nič akože také, že extra, čo je spojené s veterínou zatiaľ, akože ešte není dlho, že by sme mali že nejako dlho dejepis a máme to iba raz za týždeň dejepis, takže je to také, že nič moc, ale preberáme fakt ako každá iná škola, hej, že máme rozdelenie dejín, čo sme tam mali, pomocné vedy, historické, antická demokracia, toto. Proste, že to nie je nič také extra spojené s veterínou na tom dejepise. A z tohto hľadiska to potom vidím ja ako nepotrebné, lebo proste ja to nebudem používať aj. Čo by si nám také chcela zdieľať napríklad o tej tvojej škole, napríklad, kde sa nachádza a také tie veci? Takže moja škola je v Košiciach v Barci. Nebere sa veľa žiakov, lebo akože síce nás je 30 v triede, ale sú odbory, ktoré berú 10 žiakov a máme 3 takéto odbory, ktoré berú 10 žiakov a je to spojené do jednej triedy Ačky, hej. Ale náhodou tieto odbory síce majú 10 žiakov, ale učitelia k nim referujú ako k najpomalším alebo najslabším. Takže je to také. Každopádne človek, keď sa fakt chce dostať, akože ja som v C-čke, čo sú vlastne asistenti v ambulanciách veterinárnych, tak síce berú najviac ľudí do tejto triedy, že 30, ale je to najťažšie z toho. A máme ešte aj, že asistenti nejaká hygiena potravín, a toto tam je. To je zase Bčka a polovica z nich chcela ísť na, akože do Cčky, na veterinárnych asistentov. Takže fakt to nie je ľahké sa tam dostať. Že musí to byť aj také, že veľmi... Ono sa to zdá, ale je to ťažké, náročné sa dostať. Hej, že akože... už len vybrať si tú školu je akože... dosť akože hlavne ten žalúdok musíš mať, musíš byť akože pripravená na veľa učiva. A aj na tú biológiu akože extrémne. A vravíš aj, že chodíme na prax, takže povedz nám niečo o tej praxi. Ako prváci máme vlastne prax každý druhý týždeň piatok. Prax máme na klinikách, kde si ich sami dohodneme a určité kliniky sú zahrnuté do duálneho programu. Napríklad ja som tiež pod duálnymi zmluvami a potom sú tu individualisti. Každopádne akože oni síce povedali, že dualisti dostanú oblečenie aj všetko, lebo niečo sa tam platí, ale verím, akože nič nedostali sme zatiaľ to tak nevyzerá. Každopádne aspoň je potom pokoj, lebo tí, ktorí sú na duálnom vzdelávaní ohľadom tejto praxe, tak to majú vybavené na 4 roky. Zatiaľ čo individualisti musia ísť podpisovať papiere každý rok. Takže je to také. A zároveň ja už teraz dopredu viem, že v druháku nám budú navyšovať hodiny, v tretiaku nám zdvojnásobia prax a potom v štvrtáku máme navyšené hodiny. Takže je to také. Že ja už dopredu proste viem, že koľko máme hodín, že či máme 200 dačo, či máme 400 hodín praxe alebo koľko aj toho roku, takže... Takže to bude dosť náročné na ďalšie roky. Áno, bude. Ale náhodou, podľa toho, že fakt si musí človek vybrať dobrú tú kliniku, pretože niektorí už menili prax, lebo že ten doktor proste není dobrý na to. Ale zároveň ide aj o tú našu snahu, že nám ako študentom, áno, pomôžu nám, ale iba ak sa my zajmame proste, že nemôžeme tam prísť a sedieť, že dobre, budem tu sedieť tých 6 hodín, lebo musím. Proste prídem tam, robím niečo, pýtam si robotu, to je jedno, že ja tam budem ukladať, ja neviem, skúmavky do regálov. Aj to je dôležité a proste ako prváci, tak akože reálne, čo vieme ako prváci z tej veteriny, hej? Čo tam ideš robiť? Ešte moc nie, no. Takže všetko, čo môžeme, je sledovať, pýtať sa. Ešte sa teším, že moje vtáčiky sa akože do toho ticho teraz už jedia. Už rozprávajú, už som ich spomenula. Takže radosť.
No a kam môžete ísť po škole, akože, aké máte, akože, na výber? Takže zameranie po škole? Áno. Po škole sa normálne dá platiť ako asistent. Každopádne veľmi veľa ľudí, čo ide takto, že asistent chce byť vyslovene doktor veterinárny. Takže môžeme ísť na výšku, ale vlastne na tú výšku sa dá sa dostať aj z Gimpla. Až na to, že každé toto má svoje plus a minus. Vyslovene s doktorkou, s ktorou pracujem na praxi, tak ona išla na výšku veterínu z Gimpla. Takže to máme zhruba porovnané. Sme sa napočúvali toľko príbehov, že až. Takže z Gimpla veľmi dobre vedia chémiu, že s tým nemajú problém, ale majú problém s odbornými predmetmi zase napríklad. Hej. Keď tam idú z našej školy, tak vlastne nemajú problém s odbornými, ale napríklad s chémiou alebo s týmito proste predmetmi. Takže má to svoje pre a proti, ale veľká väčšina ide teda na tú výšku. Takže potom ešte z odboru, čo sa týka vyslovene, že hygienici, čo sú tam, že tých potravín. Neviem presne, ako sa teraz ten odbor nazýva, ale proste niečo sa tam motá okolo potravín, tak tí sa vlastne môžu zamerať už hneď po strednej, ako na colniciach, proste keď sa prevážajú potraviny, lebo je to žiadané, takže oni majú akože toto kus lepšie, že oni sa proste môžu niečo takto uplatniť, lebo to ich zameranie je veľmi žiadané, lebo málo ľudí to chce robiť. Takže tak. A ako moc náročné bolo pre teba sa dostať na tú školu? Ja som sa tam dostala celkom ľahko, ale ja som už niekoľko rokov na základnej škole na tom pracovala. Pretože som zistila, že na túto školu sa dá dostať, aj keď máme veľmi dobré výsledky na testovaní 9. Konkrétne stačí mať nad 80%. A zvládla som to nad 80, takže vlastne ja som sa povenovala matike, slovenčine. A ešte stojí za to, aj na deň otvorených dverí sa robia také skúšobné testy, že ako keby prijímačky a zistiť, ako na tom, akože tá daná osoba je. Takže je to celkom fajn. Takže no keď na tom človek pracuje, tak sa dostane určite. Ale musí to fakt chcieť. A myslíš, že tam akože príjmu skôr takých ľudí? Myslím, že tam príjmu aj takých ľudí, čo akože zase až tak moc múdri nie sú, ale napríklad majú v sebe napríklad zručnosti? Je to určite možné, lebo máme spolužiaka, ktorý má kaďaké tieto dyslektik a kaďaké tieto poruchy, takže určite je to možné. Každá škola, akože normálne to už teraz už sa dáva, že sa mi zdá, že proste musia niekoľko týchto ľudí s poruchami a takto. Každopádne dá sa určite. Ale zase nemôže tam človek prísť a že no nič neviem, ale mám tie praktické zručnosti, že na praktické veci som dobrý. Takže treba sa snažiť aj, aby vedel. Netreba tam prísť na Božiu milosť, že hej, hádam ma príjmu, lebo takto to fakt nefunguje. No a ako si ty na tom zúčení, ako ti to ide zatiaľ? Ja som na tom zúčením celkom fajn. Ja som si nastavila taký celkom zdravý režim, čo sa týka toho učenia. Lebo niektorí sú schopní sa proste učiť od nevidím do nevidím, ale není to dobré. Ale zase není dobré sa neučiť. Treba nájsť takú zlatú strednú cestu. Učiť sa neznamená, že teraz budem mať jednotky od hora dole, už aj mne sa podarilo schytať horšie známky. Ale snažím sa ich vyťahnuť do čo proste najlepšie. A mám tak vyslovene, že tie predmety majú určitú dôležitosť, tak podľa toho sa aj učím. A ešte sa učím podľa toho, ktorý predmet máme prv. Takže napríklad nebudem sa učiť anatómiu, keď zajtra mám biológiu, hej? Takže no a asi bude ľudí zaujímať ešte, kde sa akože nachádzajú tieto stredné školy, že povedzme akože o akých vieš. Viem, že v Žiline je niečo, akože kinológia alebo niečo takéto, v Nitre alebo niekde tam, sa mi zdá.
Čo sa týka hospodárskych zvierat, sa mi zdá, že spolubývajúca mi spomínala Kežmarok. Dokonca aj do Čiech sa dá ísť, tam je Hradec Králové, tam je tiež. Tak ale zase, my sme asi najviac tak zameraní, že vyslovene, že my máme najpresnejšie tie zamerania, že tu môžeme mať buď hospodárske, cudzokrajné, spoločenské alebo psy. A väčšinou to býva tak všeobecne zamerané, že to jedno, či končí pes. Hej, takže tu už je to viac na to zvieraté. No a ako je to s internákom? S internátom. No, s internátom. Internát vlastne musíte byť v nejakej určitej vzdialenosti na to, aby vám to vôbec uznali. Každopádne snažia sa dávať z rovnakej školy do rovnakých izieb. Čo je celkom fajn. Ďalšia vec je to, že každý internát inak funguje a za ďalšie akože ľudia, ktorí sú vyberaví v strave, tam veľmi neúspejú, lebo fakt akože strava, čo dostaneš, to dostaneš. Všetko, čo sa dá, je to odhlásiť a nenajesť sa. To vypadne fakt akože si ja neviem, kúpiť rožky a tresku alebo niečo. Lebo fakt ťažko je tam proste akože tá strava, že je to také proste na úrovni jak školská jedáleň, hej. Akože je to dosť na to, aby proste človek nebol hladný, ale každopádne, keď je fakt trošku vyberavejší v tej strave, tak je to také už možno nepríjemnejšie pre tých ľudí. Každopádne, akože veľmi sa mi páči, že vlastne ten internát je už o tom, že si sami riešime veci, že je to také, že keď si upracem, tak mám upratané. A čo si zjem, to si zjem a musím si kúpiť. Takže je ale to si také... vravela, že máte aj kuchynku, ale že ju používať nemôžete? Môžeme ju používať, ale iba na určité veci. Ako proste, oni si nás majú tam na zodpovednosť, takže si nemôžu dovoliť, aby tam prišiel nejaký 15-ročný študent, začal niečo variť a nedaj Bože podpalil polovicu internátu. Hej. No, hej. To sú staré budovy a je to také, že oni sa to snažia čo najviac obnoviť, ale nie všetky izby sú pekné. Niektoré už majú plastové okná, niektoré stále nie. Napríklad ja mám izbu, síce máme pekný nábytok, ale ešte stále nemáme plastové okná, hej. Ale akože snažia sa. Napríklad kuchynku máme veľmi pekne vybavenú. Aj keď zase, čo ma celkom hnevá na tom internáte, je to, že my máme jednu veľkú chodbu, tam je 90 dievčat na tej chodbe a máme chladničku, ktorá je do výšky ako ja, hej, ako 150 cm do výšky a proste vždycky sú tam problémy tam obchať jedno mlieko, hej. Ale teraz tým, ako ide zima a my máme balkóny, tak dávame jedlo, že na balkón. Aj keď máme zakázané vychádzať na balkóny, tak my tam vlastne ani tam nestúpime, iba tam dáme to jedlo. Alebo sa dávajú na parapety jedla. Proste keď nemajú vstup na balkón, že majú iba okno, lebo jedna izba má vždy okno a druhá má ešte aj balkón. Ale máme zakázané ísť na tie balkóny, lebo tiež sú také akože labilné. Takže sme už dvakrát podpisovali, že tam nebudeme chodiť na tie balkóny. No a ako je to s kúpeľkami? S kúpeľkami ako ktorý internát. Niektoré internáty tu majú vybavené tak, že proste majú na jednej chodbe spoločné sprchy. To musí byť blbé. Ale napríklad môj internát to má vyriešené tak, že bývame v bunkách a tá bunka má proste na 4 dievčatá a jedna kúpeľka, čo je o mnoho priateľnejšie. Že proste sme samé v tej kúpeľke a je to fajn, že proste sa ľudia osprchujem. Nikto nečaká na to, že proste ja neviem, 4 sprchy a teraz čakajú, že bože, kto sa domýva, lebo 90 dievčat na jednej chodbe, hej, asi by niekoho hrabilo. No, že to nie je všetko lepšie. Ale zase akože tieto bunky, náš internát to má poriešené tak, že tieto bunky si my upratujeme sami ako študenti. Že my si nakúpime prostriedka na umývanie a my si ich umieme. Upratovačky upratujú iba chodbu a aj do určitého času, keď nevyložíme kôš pred bunku, tak vlastne nám ho nevynesú. Takže je to vlastne, máme akože nejakú tú zodpovednosť za ten poriadok tam. No a čo by som nám tak na záver chcela zdeliť, akože niečo podstatné? Treba sa učiť a mať nervy na vychovateľov, lebo
niektorí odsúdia vychovávateľov, že je zlý, ale reálne aj tí vychovávateľia sú len ľudia. A fakt, že aj drak to pripraví čo najlepšie. No, hlavne máš žalúdok, podľa mňa. Keď už chcete ísť na veterínu, lebo... To je ďalšia vec, musíte byť pripravené na to, že uvidíte zvieratá umierať, trpieť a aj krvácať, aj neviem čo. Na to treba mať žalúdok. Ja neviem, ako by som to zvládla ja, pretože ja napríklad mám dosť slabý žalúdok ohľadne zvierat. Ľudia, to už mi je jedno, to už nie je podstatné. Ale treba byť na to vážne pripravený a vedieť tú techniku učenia a také tie dôležitejšie veci. Nie je to dôležité, no. No, takže dajte si bacha, hej. Že to môže byť teda aj očividne taký. Už vám aj moje adulky pravia, že áno, dávajte si bacha. A taktiež vám vravia, už neviem rozprávať. A taktiež vám vravia, že mi dajte like,